Mm-hmm. Vlastne ťarcha je na tebe. Áno. Pretože ty si s touto dámou spolupracoval dokonca na niečom, čo... Tak sa opýtaj, či máme duet spolu. Či to bol duet? Dobre. A budeš vedieť? Nebudem. Máte duet, Mariano? Nemáš duet, Mariano. Dobre. Tak potom, ako Zdenka. Spolupracovali? Tak asi som... Marian hral. Keď má naša dáma nejakú produkciu, tak tam má aj svoju vlastnú kapelu? Nie. Či? Áno. Lebo to si musím overiť, lebo keď sme my spolu, tak to tak nebola kapelka. Niekedy áno, niekedy áno aj. Takže väčšinou to pôjde teda na podklad alebo na playback? Mm-hmm. Ale spev je samozrejme vždy živý. Môže to byť Marcela Molnárová? To je... Oh! Až som sa lakla. Marcelka! Či to je len dedukcia, alebo či sa to opýtaš? To bola jaká trefa. Môže to byť Marcela Molnárová? To je... Až som sa zlakla. Marcelka, ahoj, prosím. Odľahlo ti trošičku teraz? Keď ťa ale ako dobre vyzerá. Aj odľahlo a pekne to šlo jedno za druhým, pretože s Miškom ja som dokonca spievala. Pamätá si, dvakrát sme spievali. Áno, na nejakých plesoch. Áno. A Marian mi hral moje vlastné skladby, nahrávali sme spolu CDčko. So Zdenkou sme párkrát účinkovali na rôznych javiskách. S Maroškom sa samozrejme poznáme. A tak som rada, že teda... Čo, ty máš také rozpočty na skladu, že si môžeš Mariana dovoliť? Chápeš? Mal som 16. Počkaj. On to z lásky. Nie, zaplatila som ti, pamätám sa. Ale to boli ešte koruny. Áno. A stále o tom hovorí však. Ale aby som mohol spievať, som musel zaplatiť ja. No, to je pravda. Jeden z niekoľkých eventov, na ktorých som ťa uvádzal, Marcela spievala šanzóny si teba. A krásne si to spievala. Problém na tých eventoch je, že ľudia, keď začnú jesť a piť tie svoje pohárky, veľmi tých umelcov nevnímajú. Pamätám si, že Marcela spievala, a už som videl na nej, že už tu... Áno. A stále išla, až sa v polke pesničke zastavila, hovorí... Áno, to som spravila. Chutí vám! Lebo ja vám teraz spievam francúzske šanzóny. Vo francúzštine naozaj teda... To bolo v Redute, to si pamätá. To bolo v Redute jedno... Tedy si bola dosť naštvaná. Teda. Nádherné predstavenie, bola som v prvom rade mladá a som si neuvedomila, že až takto úplne pracovať s publikom nemôžem. Ale zabralo to a vlastne už potom, keď som spievala, ľudia ako keby automaticky dávali... Aha, ide táto ježibaba. Dávame preč všetky poháre, všetko. Že už sa ti to nestalo. A je pravda, že v živote sa to už potom nestalo. To sa mi páčilo, že si dopadlo. Sa zároveň vydýchala a pokračovala si. Áno, ešte sme plynule ďalej. Právne. A bolo to jedno z výborných, vynikajúcich predstavení. Dopadlo to dobre. Ale zariskovala som, lebo hovorím, mladé srdce, to bolo ešte mladá duša. Dcera spieva, alebo venuje, ide v tvojich šlapajach? Čiastkovo. Naspievala ako malá, také celkom pekné CDčko o Zubkovej vidle. To sa jej podarilo. A raz, keď sme boli v Košiciach, to jeden kolega organizoval velikánske predstavenie, sa na ňu vrhlo obrovské množstvo detí a vtedy sa zľakla. To mala nejakých 12 a povedala, no mami, toto asi nechcem robiť. A teraz sa vracia k tomu, spieva pekne, ale taký jazz, také 20. 30. roky. Zaujímavé veci si hľadá. Pozor, lebo vyrásla z nej krásna slečna. Aby sa po nej nevrhlo zase... Po maminke, množstvo. Po maminke. Á, deti to už nebudú. No, po maminke je celá po ockovi, vďaka Bohu, lebo vieš, ja keď sa nenakreslím, je ako keby som odišla. Ale, hej, ja teraz plánujem taký môj koncertik s jednou úžasnou dobrou kolegynkou, ktorá zhodou okolností aj tu u vás pracuje, je to Bibianka Ondrejková, ohromne sa na to tešíme. Tak toto je niečo nové, čo chystám, nový album, chystáme niečo pre deti, zase knižbočku a akože som taká, že moja dcera hovorí, si až príliš pracovitá. No, ani ťa nepoznáme lenivú. Áno. A nech ti to zostane. Ale lebo... už by som mohla aj troška zlenivieť, vieš? Je to na tebe. Ale na nerob to. Spievať. Dobre. Tam ti to pristane na podiu. Marcela Molnárová, náš tajný host. Ďakujem Marcelka, veľmi to. Ešte si sadí k nám na chvíľočku. Aby sa aj diváci lúčili s niečím veľmi sympatickým. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Prajeme krásny zvyšok večera. Prepačte. Ale nie, prežila. Nie. Smerla mu. Prežila to. To je tisícročná mucha. Pozdravte toho Miloša Hudáka, čo máte v takým kognite. Kinkognite. Presne.
aj Marcela Čekovského. Pozdravte ich. Hej. A čo tam ten kramar toľko nechodí? Kde je? To je okolo sveta je. Plavba okolo sveta. A Vilo? Jak sa má Vilo? Jaký Vilo? No však Voštinár Vilo. To sú keď ľudia úplne zmetok v hlave, totál. Vilo Voštinár, nie? Ešte tu mám spod hudákom, Vilo nebolo mňa. Hey. Tu mám spod hudákom. Hey.